Evils Prague Pro 2025. Yo, můj telefon v DND píše mi bad beat, don't DM me. Bere se o mě jak v UFC, dávám do ní D jako USB. Jordan 4 UNC, když nabíháme na Airbnb. My jsme next up jako OFB, ty nemáš čepu, nejsi MLE. Listen, budu rapovat dokud činy země nebudou vyset. Ona chce cash, já říkám jí holka, nejsem žádná skurvená viza. Yo, přišel za mnou můj bývalý chábr, ho nemůžu vystať. Čaute kamoši, vítam vás u môjho ďalšieho vlogu. Týmto vlogom začínam sériu, kedy budem testovať rôzne aktivity, rôzne miesta, ktoré sa dajú využiť cez multisport kartu. A momentálne sa nachádzame v Prahe v X-Fitness. Ideme si ukázať, ako toto fitko vyzerá, čo sa tu dá všetko robiť, aké sú tu stroje. Aj keď som unavený extrémne po tomto víkende, lebo som sa zúčastnil Evils, zažil som tam toľko testosterónu, že ja som bol asi najviac estrogenový. Takže aj napriek nedostatku spánku som sa donútil ísť dneska cvičiť a to by ste mali urobiť aj vy. Mali by ste vstať a ísť cvičiť, aj keď ste unavení, mali by ste využiť svoju multisport kartu, ak ju máte, ísť objavovať nové miesta. Poďte so mnou si to užiť a ukážeme si čo najviac z tohto fitka. If I said it, you already know. They ain't never touching what I'm doing, told them let it go. I ain't with it ticky-tacks like I ain't playing X and O's. Go compare the numbers, said I think they missing decimals. Look, told them that I'm about to run it now. Too much money out of music, dog, now the bank account is never running out. Educated on the business, said when I'm talking to him, I can dumb it down. At the summit of this mountain, dog, and I'm camping out, I'm never coming down. Look, prichádzame do heavy zóny, kde je najlepšie svetlo v celom fitku a tu sa nachádzame v zóne, kde prebiehajú skupinové cvičenia. Sú tu takéto lavičky na cvičenie, činky pre ženy, je tu dokonca aj DJ pult. Teraz akorát vchádzame do heavy zóny, kde to vyzerá takto. Keď v posilke vidíte v obrazovkách takéto veci, tak viete, že ste správne. Yeah, foot on the gas, yeah, I'm on the way down. Move out the way, yeah, it's about to go down. Coming in hot, I ain't finna back down. Won't give it to me, I'll take that crown. Moving and shaking, I'm shaking the ground. Gotta stay ready, I'm ready right now. I bring the noise, they ain't making a sound. It's quiet for you, cause I'm living up now. Dobre, sme na ramenách. Máme tu aj takýto vymakaný stroj, ktorý tiež vidím poprvýkrát v živote. A ideme si s tým dať tlaky, že let's go. Jedna dôležitá vec, konečne nejaké fitko, ktoré je testosterónové a nie je tu zakázaná krieda, jak v estrogenových fitkách v Bratislave. Či stroj, popiči fitko, akože nemám čo tomu vytknúť, lebo sú to presne také tie špeciálne stroje, ktoré nenájdete hoci kde. Viete si takto obzvláštne tréning, nemusíte cvičiť furt to isté, môžete si dať niečo iné, takže 10 z 10 zatiaľ. Presne takýto cvik trénujú aj vojaci v Afganistane na svojich základniach, akurát oni to robia s činkou a tento stroj sa teda volá military press, lebo je to pre vojakov. Ja síce iba nárukujem do vojny, lebo som ešte malý, chudý a utlý, ale toto mi pomôže k tomu sa dostať späť na nohy. To, že na obrazovkách idú takéto bomby, motivačné z 90. rokov, opakujem, žiadne estrogenové fitko. Proste riadny testosterón, všade, kde sa tu pozriem. A ten testosterón potrebujeme my všetci chlapi. Ak si myslíte, že nie, tak mali by ste ísť na Olympiu alebo na Evils. Okolo mňa bol Oliver Procházka, Kryžanek, Juriček a všetci títo zabíjaci, takže nebija mi dodáva nejakú tú energiu do toho cvičenia. S Peťkou, ja keby som s banánmi to robil. Dáme si ešte 30 sekúnd prestávky a ideme na posledné opakovanie. Potom sa presunieme ešte na zadné ramena. Ideme na to. Teraz mi stavce, vieš, z tej váhy. Sa poskladám iba, budem o 30 cm nižšie. Everything I do is A1, go get that bag up. I've been moving heavy, now these bitches playing catch up. Enough for the clutch, I press that clutch if they won't act up. You can get it smoke if you want it, take that mask off. Dobre kamoši, my už máme po fitku.
Toto fitko hodnotím 10 z 10, úplne som sa zamiloval do tých strojov, ktoré sú tam. Úplne geniálna atmosféra, geniálne miesto. Určite navštívte toto fitko, sme na Smíchovie, takže viete, kde to je, viete, kam máte ísť, viete, kde si môžete uplatniť vašu multisport kartu. A aby som vám povedal niečo o Evols, extrémny zážitok. Nečakal som, že ja, bývalý snowboardista, sa tam niekedy spavnem. My sme tam s Nebijou mali našich ambasadorov, ktorý je napríklad Oliver Procházka, Miro Juriček, Michal Krížanek a tí sa umiestnili na skvelých miestach. Oliver skončil 6., Miro Juriček tuším 12. a Kryžo 2. miesto. Určite jeden zážitok, one for the books. Po Evols sme sa presúvali v pondelok ešte na fotenie, ktoré sme mali v jednom pražskom gyme, kde boli pozvaní všetci naši ambasadori. Ja som tam mal na starosti ich dohodnúť, zorganizovať celé fotenie. Našiel som aj skvelého fotografa, ktorého už poznám dlhšie z Instagramu. Tam sme urobili photoshooting, natočili sa nejaké videjka, ktoré postupne budú vychádzať vonku na Nebia profile. Ďakujem, že ste pozerali tento vlog a ak by vás zaujímalo niečo z mojej roboty, ako pracujem s ambasadormi, ako zháňam influencerov a podobne, tak kľudne mi napíšte do komentáru a ja vám odpoviem alebo to rozoberiem v ďalšom videu. Ale ďalšie video bude z polmaratónu, ktorý som bežal s vankušom na chrbte. Nalaďte si každú nedeľu môj profil a dívajte sa na moje videá. Budem rád za každý odber, za každý like. Díky, čaute. Kvaša!